Vítajte pri správach Lhovskej televízie. Opäť sme monitorovali spoločenské dianie v Lhovci. Začína nový spravodajský blok. Prajem vám príjemné sledovanie. Na námestí sa konal Deň kvetov. V Lhovskej materskej škole mali slnečkový deň. Boli sme na okresnom kole speváckej súťaže Slávik Slovenska 2019. Do Empírového divadla prišiel Guľko Bombuľko. V Koukárni sa hral turnaj VUC Trnava. Hlohovčan je opäť majstrom Slovenska v džude. V centre Hlohovca sa 17. mája konal tichý protest proti fašizmu, rasizmu a neznášanlivosti. Z mestského rozhlasu zaznela židovská uspávanka a zoznam hlohovských obetí holokaustu. Braun Hille, Braunová Regina, Sidonová Serena. Tichý protest s transparentmi prišlo podporiť vyše 100 ľudí i trnavský župan a konal sa na podnet primátora Hlohovca Miroslava Kolára ako súkromného usporiadateľa. Stretnutie bolo reakciou na protestné zhromaždenie proti utláčaniu základných práv a slobôd, ktoré ohlásila v ten istý deň ľudová strana Naše Slovensko a zúčastnilo sa ho do 70 sympatizantov. Pred pomníkom padlých hrdinov druhej svetovej vojny sa teda konali hneď dva protesty, ale neprišlo k žiadnym konfliktom. Tichý protest bol i pozvánkou na divadelné predstavenie Anna Franková, ktoré sa konalo v ten istý deň vo večerných hodinách v Empírovom divadle. Z námestia svätého Michala, Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Muškáty, sirvotky, zvončeky, bylinky, pelargónie a ksamietnice. Viete, kde nájdete všetky tieto kvety na jednom mieste? Na Hlohovskom dni kvetov. Deň kvetov je pre Hlohovec už neodmysliteľnou súčasťou jary. Hlohovčania si kupovali aj takéto kvety do záhradiek, bytov či k blížiacemu sa dňu matiek. Na meste svätého Michala vďaka tejto akcii na začiatku mája rozkvitlo už po 20. krát. Ja som veľmi rád, že sa veľmi dári tá spolupráca mesta a Mestského kultúrneho centra pri usporadovaní tohto podujatia, pretože nie len kultúrne akcie, ktoré zabezpečuje Mestské kultúrne centrum, ale aj mesto svojimi sprievodnými akciami výrazne prispieva k tomu, aby návštevníci boli spokojní. Výber produktov bol široký. Našli sme stánky s kvetmi, ale i s inými trhovými výrobkami. Letničky predávame a bylinky. Chystám sa kúpiť nejakú medovinu. Som si kúpila bonsai a malý kaktus. Najviac sa mi táto páči, táto kvetinová výzdoba. Je to pekné, že sa stretne tu kopu známych. Ale to, že si človek nemôže nič dovoliť kúpiť, to je biedne. A páčilo sa mi aj túto vedľa, že tam boli detičky, pekne to tam bolo vyzdobené a pekne sa hráli, mamičky, príjemné, myslím, že dobrá atmosféra. Mamičky s deťmi a nielen tie si prišli na svoje v rôznych stánkoch s ručnými prácami. My tu máme také malé tvorivé dielničky, vyrábame včielky, pretože včielky sú veľmi dôležité. A chceme to naučiť aj detičky a vybrali sme si prírodné materiály alebo upcyklované. Nebudem veselá do soboty dina, zakad mi neprinde. Pobyt na kvetinovom podujatí návštevníkom spríjemnilo výborné občerstvenie a aj živá hudba. Zakad nezavolá, zakad nezavolá, duša ma otvor. And the feeling coming from my bones ain't fine at all. Pripravili sme si rôzne rokové skladby od Nirvány k The White Stripes, takú zmesku roku, punku. No, nejaké ľudové pesničky, bola čo by tam malo byť programu Dnu matiek. Jednu pesničku Riptide a Can't Help Falling in Love od Presleyho a ešte budem hrať s kapelou pesničku Zombie od Cranberries. Kvety v sebe skrývajú veľa zaujímavostí, o ktorých ste možno ani netušili. Napríklad tulipánové cibuľky boli v Holandsku v roku 1600 cennejšie ako zlato a môžu sa používať pri varení miesto cibule. V kuchyni sa vraj využíva i púpava, a to pri príprave kávy. Tak čo, prídete na budúci rok spoznať čaro rastlín na Deň kvetov aj vy? Pre Hlohovskú televíziu Lívia Doležalová. Otec chytil palicu a vyčil.
Materská škola Holého úspešne ukončila projekt zelenej školy. Hlohovská materská škola Holého splnila ďalšiu úlohu v rámci medzinárodného environmentálneho programu Zelená škola. Oslavou bol slnečkový deň, ktorý sa konal v prvej polovici mája. Z oblohy na škôlkarov svietilo samozrejme slnko a deti si podujatie poriadne užili. Interný projekt Guľko zeme, Guľko slniečkový deň vznikol ako vyvrcholenie dvojročného plnenia environmentálneho akčného plánu s prioritnou témou energia. Tento projekt podporilo Kolegium zelenej školy, občianske združenie Hlohovská studnička a ďalší sponzori. Počas dopoludnia škôlkári súťažili a museli plniť rôzne úlohy, pri ktorých čerpali nadobudnuté vedomosti o energii počas dvojročného obdobia environmentálnej oblasti. Je to oslava Dňa slnka. Deti vlastne si rozvíjajú kritické, tvorivé myslenie, rozvíjajú si spolupracovať v tíme, taktiež byť aktívni, byť zvedaví a takisto byť zodpovední za svoje činy a rozhodnutia. My zelená školka dodržiame ekologické pravidlá. Triedíme odpadky, že vypídame svetlo, vypídame vodu. Energiu dostávame z očenička z vody, aj vietor nám dáva energiu. Škôlkarom zvládnuť jednotlivé stanovištia pomáhali i rôzne rozprávkové postavičky. Spoločne vyslobodili i slnko spod mrakov a odhalili slnečné hodiny. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Spevácky talent a hlas nemá každý, no v Hlohovci máme veľa nadaných detí. Kto nás bude reprezentovať v krajskom kole Slávik Slovenska? Speváci z Hlohovca a okolia súťažili o prvenstvo v okresnom kole speváckej súťaže Slávik Slovenska. 29. ročník sa konal 10. mája v koncertnej sále základnej umeleckej školy. Snažíme sa udržiavať tradíciu ľudových piesní a krojov. Tento rok je trošku nižšia účasť detí, ale tešíme sa, že napriek tomu prišlo dosť veľa talentovaných detí, u ktorých hodnotíme melódiu, intonáciu a celkový prejav. Celkovo sa na pódiu o prvenstvo usilovalo 22 spevákov v troch vekových kategóriách. Niektorí boli už skúsení speváci, no pre mnohých to pred porotou a divákmi bola súťažná premiéra. Prvýkrát súťažím v speve. No a ja som si vlastne pripravila pesničky Cukor jedla, kávu pila a Čo to tam šuchoce. Trocha som akože mala trému, lebo sa mi tak trepotol hlas. Ale inak som ako v pohode. Na súťaže chodím často, už som vyhrala aj druhé miesto a na súťaže chodím rada. Súťažím ešte len prvýkrát, páči sa mi tu, je tu krásna atmosféra. Pripravil som si dnes, Čo sú to kone a Kdeže si Anička. Mal som trošku aj trému spievať, ale spieval som pred celým publikom. Už som na tejto súťaži štvrtý rok. Minulý rok som tiež zvíťazila prvé miesto a držím palce aj ostatným a chcela by som tiež vyhrať. Ako sme sa dozvedeli, hudba a spev deti sprevádza doma i v škole. A keď ide niečo od srdca, poteší to všetkých. Nebojte sa, chlapci, moje obyčaje, však ja ju zanechám u svojej matere. Jaj, mamička, to je ten, čo máme z mena jeseň na jeseň. Čarné oči mať kváci, nikdy bom, ja vše nať dáváci. Spievam v kostole, v Pastuchove a je to pre mňa zlepšenie nálady a tak. Ja chodím na husle a tam vlastne máme aj súbor, kde spievam. No a chodíme vlastne tak na koncerty a tak som si to obľúbila.
Rada si zaspievam doma, niekedy aj v kostole spievam. Naučila ma spievať mamina a spievam rada preto, lebo mi to robí radosť. Víťazi samozrejme dostanú diplom, darčekovú poukážku a najväčšou odmenou je pre nich asi postup do krajského kola, ktoré sa bude konať 24. mája v Trnave. Prvé miesta si v okresnom kole v jednotlivých kategóriách vybojovali Petra Černá, Dominika Čuláková a Nina Oborová. Víťazky postupujú do krajského kola, ktoré bude koncom mája v Trnave. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Majú vaše deti rady divadla? Do Hlohovca tentokrát so svojím programom zavítalo divadlo Tuš. Detské empírko je pravidelné podujatie, ktoré ku koncu každého mesiaca ponúka pre našich najmenších zaujímavý program. Tentokrát si deti užili rozprávku o Guľkovi Bombuľkovi. Na čo nám bude jedna rukavica? Niekomu ju dáme. Napríklad. Divadlo Tuš je profesionálne bábkové divadlo z Bratislavy fungujúce viac ako 10 rokov. Na konci apríla zavítalo aj do nášho empírového divadla a predstavilo inscenáciu od slovenskej spisovateľky Márie Ďuričkovej. Tento rok je venovaný práve Ďuričkovej, lebo Ďuričková by sa v tomto roku dožila 100 rokov, takže veľmi veľa podujatí sa práve koná, rôzne výstavy, konferencie, no aj predstavenia sa robia špeciálne, takže práve preto sa teším, že dnes budem hrať v Hlohovci práve Ďuričkovú a Guľka Bombuľka. Postava Guľka Bombuľka neodmysliteľne patrí do sveta tradičných slovenských rozprávok. Príbeh je o tom, že sa rozdáva. Krásne tam hovorí jedna postava, striko Rexo, psí, ktorý hovorí, že všetci si pomáhame, po trošičke sa rozdávame. No a Guľko Bombuľko sa rozdáva a zmenšuje sa a zmenšuje a sa zmenšuje, až sa rozdá a už je potom na deťoch, na divákoch, ako vyriešia túto vlastne situáciu. Malí diváci chodia na divadelné predstavenia často a s radosťou. Bol som na... Neberte nám princeznu, Guľko Bombuľko a to je všetko. Bola som na Smejka tancovienke a to je Pazičkovi. Paci pac aj na Neberte nám princeznu. A raz, a dva, a raz, dva, tri. Klpko Vlny sa stalo obľúbeným hrdinom už pre niekoľko generácií. Deti rozprávky pozerajú v televízii, ale stále radi siahnu i po rozprávkovej knihe. Babka má Guľka Bombuľka knižku. My sme čítali v škole. Dimďam. Policaj tvoj. Požarník sem. Rodinka úžasných a Guľko Bombuľko. Požarník. Sanitka. Tlapková Patrová. Divadlo Tuš cestuje so svojimi inscenáciami po celom Slovensku. V piatok som bola vo Veľkom Ďuri, včera som hrala v Prešove, potom som hrala v Poprade a teraz som v Hlohovci. Takže vlastne je to vždycky to iné publikum a to publikum vždy reaguje inak. Čiže nemôžete sa vlastne na nič pripraviť, lebo to dieťa vás vlastne zaskočí úplne inou reakciou. Pravidelné podujatie Detské empírko vás už teraz pozýva na ďalšie divadelné predstavenie Ahoj pán Sova. Uskutoční sa v Empírovom divadle 26. mája o 16.30. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dložolová. Špička Mestskej kolkárskej ligy v rámci Trnavského kraja hrala i v Hlohovci. V Hlohovskej kolkárni sa v polovici mája hralo o pohár Trnavského samosprávneho kraja, ktorý je považovaný za finále v amatérskej mestskej lige v Hlohovci, Piešťanoch a Trnave. Do turnaja postupujú družstva, ktoré skončili na prvom a druhom mieste v tabuľke. Štartujú štvoročlenné družstva. Systémom sa hrá
100 hodov. To znamená, že 50 doplní hra a 50 doražka. Turnaj VUC má už v spomínaných mestských kolkárňach dlhoročnú tradíciu. Pred 14 rokmi sa zrodila taká myšlienka, že víťazi amatérskych mestských líg si dávajú v máji záverečný turnaj o víťaza. Už v tom čase som bol poslancom, tak som sa stal takým gestorom a tým gestorom sú aj do dnešného dňa. Myslím si, že sú to také dávne priateľstvá, ktoré si udržujú a verím, že to bude mať stále dobrú odozvu a dobrých priaznivcov. Mestskú ligu Hlohovci v súčasnosti hrá 8 zmiešaných družstiev. Všetci sa snažia vždy o prvenstvo, aby si mohli s konkurenciou zahrať o pohár VUC. Hralo sa nám veľmi dobre. My sme tu tradične dobrá partia. Tešíme sa na to vždy a po minulý roky sme to vyhrali, tento turnaj. Tak dúfame, že aj dneska sa volá čo zadarí. Prvá dráha bola dobrá, potom to troška išlo dole vodou s môjim výkonom, ale to asi tým, že netrenujeme, takže ani tie očakávania neboli nejaké veľké, prehnané. Konkurencia pozerám skoro taká istá, ako aj bola predtým. Sme sa stretli, takí starí známi priatelia, takže ja to hodnotím z tohto pohľadu pozitívne. Ja som sa už tešila veľmi, lebo som po operácii lakťa a konečne som si mohla zahrať aspoň tých 50 hodov a výborne sa tu hrá. Prvé kolo 14. ročníka turnaja Trnavského samosprávneho kraja v Hlohovci skončilo v prospech družstva Konstrukt plus Trnavy, ktoré nahralo 1753 kolov. Iba o 9 kolov menej nahral hlohovský tím Viga HC a skončil zatiaľ s 5 bodmi na druhom mieste. Tretia priečka v prvom kole patrila opäť Trnavčanom, a to družstvu ZDF Slovakia. V jednotlivcoch bol najlepším hráčom Robert Culák, hneď za ním Hlohovčan Ondrej Zátura a tretí bol Roman Hanulák. Ktoré družstvo nakoniec získa putovný pohár VUC, sa rozhodne v ďalších dvoch kolách v Piešťanoch a Trnave koncom mája. Kolkárska sezóna pre Hlohovčanov však ešte nekončí. Po skončení tohto turnaja VUC nás očakáva 2. júna majstrovstvo Slovenska mestských kolkárskych líg, ktoré sa konajú v Trenčine. Od nás z Hlohovca tam postupuje víťaz majstrovstva Slovenska z minulého roka, to sme my Viga, a druhé družstvo mestskej líge tým bolo KKZ Ženy. Tieto dve družstva sa zúčastnia na tých majstrovstvách Slovenska a dúfam, že teda sa nám podarí obhájiť prvenstvo z minulého roka. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Hlohovec sa môže pochváliť mnohými dobrými športovcami. Tentokrát Hlohovčan zabodoval v džude a priniesol zlato. Hlohovský džudista Richard Minarovič si i tento rok obhájil titul majstra Slovenska. Zlato si vybojoval na tatami v Považskej Bystrici vo váhovej kategórii nad 100 kg. Súťaž Open Masters 2019 organizoval Slovenský zväz džuda a Richardovi nechýbali skúsenosti či odvaha, aby sa opäť postavil proti tvrdým súperom. Judo patrí medzi najdôležitejšie veci v mojom živote, preto je môjim cieľom sa postaviť na žinenku súťažnú. Urobil som to v podstate aj tento rok, nakoľko som sa stal majstrom Slovenska, tak tento rok som ho chcel obhajiť. Majstrovstvá Slovenska boli otvorené a zúčastnili sa ho judisti z iných štátov. Veľký počet pretekárov bolo rozdelených do kategórií podľa veku a hmotnosti. Že rivali boli všetci, takže každý jeden chcel nejakým štýlom obhájiť ten titul alebo teda stať sa majstrom Slovenska. Ja berem všetkých pretekárov na jednej úrovni, čiže v podstate nepovýšujem sa ani neponižujem. Ja keď som išiel na turnaj, tak išiel som tam s tým, že sa idem pobiť. O titul sa bil naozaj naplno a v jednotlivých zápasoch suverénne zvíťazil. Zápasy boli veľmi krátke, by som povedal z môjho hľadiska, nakoľko tá príprava bola intenzívna. Všetky tie zápasy trvali asi tak do 20 sekúnd a v podstate vyhral som ich na ipon. Za veľkými úspechmi sa vždy skrýva veľa tréningov, sebadisciplíny a času na súťažných žinenkách. Tá príprava bola len čisto postavená na posilovne nejaký beh. Čerpám v podstate z minulosti, nakoľko som bol aktívny pretekár, či už ako v reprezentácii, alebo ako pretekár Dukly Banská Bystrica, alebo AŠK Slavia Trnava. V podstate tam som načerpal, alebo teda získal všetky tieto schopnosti a by som povedal len tak skrátke, že to telo si pamätá, čiže stačí mu len málo a ono už ide same.
Richard nám prezradil, že preferuje techniku učimata, ktorú kombinuje s inými chvatmi podľa reakcií súpera. Svoje dlhoročné skúsenosti v džude však odovzdáva i ďalej. Skúsenosti odovzdávam najmenším členom judoklubu Hlohovec. Sú to deti od 4 rokov, ktoré sú v podstate najdačnejšie objekty. Tieto deti vidím, že v podstate majú radosť z toho tréningu. Páni, pôjdeme. Sadnú na rýdo pred za krtom. Naučil som sa rôzne techniky, chcem zapasiť a vyhrávať. Judo trénujem preto, nech som silný, nech som zdravý. Ja mám rád také bojové športy, rád sa bijem a trénera ja musím rešpektovať. Na judo som sa dal preto, lebo som začal sledovať rôzne bojové športy a dosť ma zaujalo zrovna toto. Trénera vnímam, rozumieme si s ním veľce dobre a dosť nás toho naučí. Náš tréner, on je síce niekedy trošku taký, že je kritický na nás, ale nie nás ťaha k tomu, aby sme sa niečím stali. Postupne, aby sme mali aj tú disciplínu, ktorá je aj v normálnom živote veľmi dôležitá. Judo trénujem preto, lebo ma baví a chcem mať svaly. Tréner je pre mňa vzorom, lebo samé tréningy vyhráva a chcem byť ako on úplne. Hlohovský judista neukončil tohtoročnú sezónu iba zlatom z majstrovstiev Slovenska a chce siahať i na vyššie méty. Nástup je dobrý, v podstate forma si myslím, že je naladená, len treba v nej pokračovať akurát v tom vyzapasení. Ďalším môjim cieľom, ktorý by som chcel naplniť, je štartovať na majstrovstvá Európy, ktoré sa majú konať tento rok nejako na prelome leta na Kanárskych ostrovoch Las Palmas. Richardovi držíme palce a tešíme sa na ďalšie cenné trofeje získané vo farbách Slovenska. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. To bola záverečná reportáž. Prajem vám príjemné sledovanie aj ďalších relácií našej televízie. Znovu sa stretneme pri novom vydaní správ. Dovidenia.